Čo sa týka tej novej zmluvy, ktorú sme uzavreli, ja som rád, že sa podarilo dať dokopy, by som povedal, tým Slovensko. Sme z toho naozaj radi, pretože máme v tejto chvíli pocit, že by to mohlo byť garanciou plynulého pokračovania, kvalitného pokračovania stavby a v zásade získania určitého časového náskoku tak, aby ten sklz nebol veľký. Súčasťou tejto skupiny dodávateľov sú jednak tí, ktorí boli aj na druhom mieste tej samotnej súťaže, to znamená spoločnosti Invest a Metrostav. A do tejto skupiny sa nám podarilo ešte dostať spoločnosti Skanska a Strabag a Hornex. Ak teda všetci ovládame to poprvýkrát, čo sa tieto spoločnosti objavujú na jednej stavbe pokope, čo bolo predovšetkým prejavom toho, že sme chceli, aby vlastne tá stavba bola zachránená, mohla pokračovať ďalej a nabehla na nejaký štandardný termín. A my sme boli veľmi radi, že takúto odozvu to malo u týchto spoločností, že sami cítia, že chcú prispieť k tomu, aby v zásade takýto rozhodujúci infraštruktúrálny projekt mohol pokračovať. Čiže týchto 5 spoločností sa bude zúčastňovať na dostavbe.